Co tu robíte? Čo vy? Vy ste zase Slovenska, My sme v Slovensku? Nie, my sme v Slovensku. Počujete tie cikády a more? Vy sa fakt... Nie. Moje kolo! Moje kolo, moje jezdení. Moje zazvylábění. Tak asi nás to tu A teleportuje. naši dvaja kamaráti asi sú zostali na Slovensku. Asi tam zostali. Neviem prečo, ale... A moje kolo zrovna zůstalo na mojí dráze. Na kopačkových dráze. To paráda. Ale zase moje vylábení zůstalo doma. Asi by sme mali ísť... tam sú nejaké okuliare. To sú nejaké okuliare. Presne. Tam je nejaký list. Pravda? Idem to prečítať. Musíte si nasadiť tieto okuliare, inak zomriete. Ozadu. Rýchlo! Zoberte si ho! Ja neviem, na čo to slúži, ale dobre. Dobre. A na druhej? Od skibidiny? Skibidiny. Nevadí. No tak, píše tu aj, máte ísť rovno. Tak poďme. Na čo nám bude ten list? Taký skibidi, čo by to bolo? Skibidi. Dáme ty rusle. Odložíme si ho. Odložíme tie mušle. Musíme sa zase teleportovať. Poďte, urobíme pau. 3, 2, 1,